Zobúdzate sa so stuhlosťou alebo bolesťou? Nemôžete sa predkloniť alebo natiahnuť za niečím? Obmedzuje vás bolesť počas dňa? Ak áno, nie ste sami. Mnoho ľudí zažíva túto každodennú realitu, ktorú s najväčšou pravdepodobnosťou spôsobujú tri príčiny. Prvá príčina je nesprávne držanie tela. Uvedomte si, ako často a dlho sedíte zhrbení pri počítači alebo s mobilom v ruke. V akých polohách sa nachádzate počas práce? Ste v predklone, natočení na jednu stranu alebo v nejakej neprirodzenej polohe? Skúste si uvedomiť, v akých polohách sa nachádzate, pretože tieto neprirodzené polohy sú tichým zabijakom vášho chrbta. Druhá príčina je nesprávne dvíhanie ťažkých predmetov. Koľkokrát cez deň dvihnete nejaký predmet a ako ho dvihnete? To je veľmi dôležité. Pretože mnoho ľudí dvíha ťažké predmety cez ohnutý chrbát, čo je veľká chyba. Pretože vtedy najväčšiu záťaž znáša spodná časť chrbtice, ktorá je preťažená a veľmi tým trpí. Potom stačí jeden predklon a bolesť môže byť okamžitá. Tretia príčina je stres. Stres podvedome stiahuje všetky svaly v tele, ktoré ostávajú stiahnuté, napäté a nedokážu sa uvoľniť ani počas spánku. Potom vznikajú rôzne bolesti tela, a to hlavne v hornej časti, ako je hrudník, ramena, šia. Preto si položme na záver otázku. Chcete každý deň zotravovať v bolestiach, alebo sa rozhodnete tento stav zmeniť? Ak sa rozhodnete tento stav zmeniť, odporúčam vám, nájdete si vo vašom okolí nejakého odborníka, ktorý vám nielen dokáže pomôcť, ale aj poradiť. Tak to by bolo pre dnes všetko a prajem pekný deň.